Takže čaute, zdravím vás pri unboxingu pyrotechniky kategórie F4. A už vás tu čakám ja a moje malé masielko. Absolútne nemám čo niečo v tomto balíčku bude, takže si to spolu rozbalíme a uvidíme. Fakt netuším, je to úplne prekvapko pre mňa. A toto je môj malý kocúr, ktorý to bude s nami rozbalovať. Takže ideme na to. No dobre, poď maslo, môžeme si to spolu rozbaliť. Uvidíme, čo to bude, fakt nemám ani najmenšieho tušenia. Juj. Už teraz tam vidím nejaké tie dobroty. Poď sem maslo, poď sa pozrieť. Paráda, pozrite sa, čo je toto? Red Baron. Tieto petardy som ešte nikdy nemal. Netuším, akú majú zlož. A majú, tuším, 18 gramov, ale nie som si vôbec istý. No jak ja to tu hľadám, tak to tu hľadám, ale nikde to není napísané, že koľko majú gramov, ale tuším 18. Neviem, zistím a dám vám to do videa. Neviem, jakže som si to vtedy nevšimol, ale majú 30 gramov každá, pretože vidíte, tam je napísané 120 gramov na balenie NEC. Ďalej tu máme, čo tu máme ďalej maslo? Máme tu ďalej, čo je toto? Mamba. 4 kusy petardy Mamba. A toto je tiež F4. A vyzerá, že to je... Netuším, koľko gramové tiež. Musíme sa pozrieť dozadu na obal, možno to tu bude, možno nie. Aha, tuto je. Tamto je, vidíte, nech 72 gramov na 4 kusy. Aha, a tu pri tom Red Baronu, tu som slepec. Tu je, nech 30 gramov. A tu je tým pádom 18. Čiže tieto petardy majú 18 gramov nek a tieto majú 30. Áno, tuto je vidno, vidíte, tam je, že nek 18 gramov. Big Bang 8G. Tak toto som v živote nevidel. Podľa toho 8G predpokladám, že je tam 8 gramov. A áno, nek 80 na balenie. Tuto vidíte, tuto krásne vidno. To znamená, že týchto 10 kusov má 80 gramov, takže jeden má 8 gramov. Nikdy som túto petardu nevidel, takže som veľmi zvedavý. Tu máme na čo ďalšie a je tu Big Bang 5G Cikoxo. 100 gramov. Je tu 20 kusov, takže to je niečo také, ako stará Dumbumka 5 gramová. Paráda, veľmi pekné. Dobre, ďalej tu máme, čo je toto? Boss. Boss. Nek 8 gramov. Tuto vidíte, 8 gramov na jednu petardu. Takže 8x4, 24. No, som zvedavý, čo to budú za petardy. Tiež som ich nikdy nevidel, nemal. Otestujeme si všetko. Ďalšia chyba, ktorú som si všimol až pozdejšie. Tieto petardy majú len 2 gramy nek. Tých 8 gramov tam je na celé balenie. To ma dosť prekvapuje na kategóriu F4. Takže som veľmi zvedavý, čo budú robiť. A posledné tu máme Monster 100. To mi pripomína minuloročné Retorno 100. A aj to tak vyzerá a asi len výrobca zmenil obal a má to tiež 100 gramov. Brutal power. Takže vidíte, som veľmi zvedavý, že akú to bude mať silu oproti tomu Retornu z minulého roku. Takže toto je taký prvý unboxing F4. Ideme na ďalšie 3 balíky ešte. Maslo, čo si o tom myslíš? Podľa mňa zatiaľ veľmi pekné. A som veľmi zvedavý, že čo to bude zač. Fajn, tak prvý balíček by sme mali a teraz sa môžeme ísť zrovna vrhnúť na druhý balíček. No dobre, po prvom balíku tu máme balík číslo 2. Tu by mala byť lepšia nádielka. Takže veľmi sa na to teším, ideme sa na to spolu pozrieť. Že čo tu všetko bude v tomto druhom balíčku. Som veľmi zvedavý, ale ja tuším, čo tam bude, takže si to spolu pozrieme. Pozrite sa na to. Maslo, poď sa pozrieť. Pozri. Tam máš nejaký kartón, tu je nejaký plast. Už to vidím, máme to, hneď začneme s týmto. Sú to Mad Bulldogy. Mali by mať 5 gramov na kus, čiže 100, áno, tuto je 100 gramov, má celé balenie. Je ich tu 20, krása. Ďalej tu máme, no pozrite sa, kobry a plno kobier. Tu sú hneď 4, ale sú fakt lahučké, tak ako aj minulý rok. 4 kobry a tam sú ďalšie 4 kobry. Pozrite sa na to. 8 kobier. To je extrém. 8 kobier tu len takto mám hneď. A nechcete vedieť, koľko to stálo. Krása, dáme si ich tu tak, kde dozadu. Maslo, môžeš si ich pozberať. Masielko. No, ďalej tu máme. No, tu bol asi sáčoček, v ktorom boli tieto veci. A toto sú dielové rany 50 mm. Vyzerá to takto. Je to, mali by mať presne 50 gramov, počkaj, ja sa na to pozriem, hej, nek je tu 50 gramov. A majú škrtací tento mechanizmus, s ktorým to iniciujete, vidíte. Takú jednu som mal aj minulý rok, takže dáme si ich tu. Ale ďalej, pozrite sa, čo tu mám. Toto som nikdy predtým nemal a veľmi sa z toho teším. Dielová rana Profi. Je to vlastne niečo podobné ako to, čo som vám ukázal pred chvíľou.
Toto má síce pred použitím protrepat, no, to je dobré. Tieto by mali mať o 5 gramov menej, neviem, kde sa to píše, ale mali by mať 45 gramov, nie 50, ako tie, čo som videl pred chvíľkou. Nikde to tu nevidím, skúsim to nájsť. Není to tu, proste to tu nikde není, ale majú 45 gramov. Podľa toho, čo som čítal na viacerých stránkach, tak majú 45 gramov. Jedna má 45 gramov a druhá tiež. Dobre, to je síce pekné, pozrieme sa, čo tu ešte máme. A už tu máme len tieto dve veci. A to sú Shock Bulldogy. Každá má 18 gramov. Ale aha, vidím, že majú asi upgradenutý knot. Minulý rok som na to celkom nadával, ideme sa na to pozrieť. No pozrite sa. Majú, už to, ja už to teraz vidím, majú oveľa, ale že joj, tak toto sa už nedá porovnať. Minulý ročný knot to bolo dačo strašné. Pozrite sa, teraz vám ukazujem, ako to vyzeralo minulý rok. Toto bolo dačo hrozné, aj mi zlyhal jeden z tých štyroch, čo som vtedy mal. A vidíte, teraz už sú tu tie knoty oveľa, ale že oveľa kvalitnejšie. To veľmi cením. To je dobré, znovu majú na spodku plastovú zátku, ale hlavne ten knot, to je krása. A inak som si nevšimol, aj tie Mad Bulldogy majú veľmi kvalitný hrubý knot. To fakt cením, vyrába to triplex, takže ježiš, na mňa skočil kocúr a je na mne normálne na tepláku zakvačený. Pozrite sa, 8 kobier, plus tieto dve Shock Bulldogy, jedné Mad Bulldogy a ešte tie delové rany profi. Takže toto bol druhý balíček, ideme sa teraz vrhnúť na tretí. Pozrite sa, to som vám ešte chcel povedať, na YouTube som už veľakrát videl, že ľudia toto zapalovali zle. S tou krytkou na vrchu, dakedy bola tá krytka aj z alobalu. Tá krytka sa má dať dole. To je len kryt. Tu je až zapalnica. Toto sa má zapalovať. Môžeš sa to buď škrtnúť, alebo zapaliť normálne zapalovačom. Uvidíte v teste, vyskúšame si to, ja vám to ukážem. No pozrite sa, tak zatiaľ tu mám toto všetko z kategórie F4. Monsters, toto vyzerá proste úplne ak retorno. Môžeme si zatiaľ porovnať tie Bulldogy a Big Bangy. Toto má 5 a toto má 8 gramov v čistom. Dobre, nie, počkaj, cekol som sa, tam sú tie 8 gramové, tieto majú tiež 5 a tieto majú 5. A vidíte, majú viac menej takú istú kvalitnú zápalnicu, čo fakt cením, že tam nie sú tie žiadne zápalnice, aj keď sú to malé petardy. A tu sú tie Big Bang 8-čky, tie majú už 8 gramov oproti tým, čo majú 5. Je to skoro to isté, ale keď si to dáte takto vedľa seba, tak vidno, že tie 8-čky sú trošku hrubšie. A ja ani, aha, tam majú zápalnicu, už som si myslel, že sú škrtacie, ale tam je zápalnica skrytá. OK, tak zatiaľ tu máme toto a ideme sa teraz vrhnúť na tretí a štvrtý balíček. To sa ešte len máte na čo tešiť, aj tam mám pre vás nejaké to prekvapko. Pozrite sa, štvera sa tu po mne maslo. Malé masielko, je to kocúr, je to britský kocúr, už ste sa ma pýtali, čo to je zač. A ideme sa už teda fakt vrhnúť na tie balíky zvyšné. No dobre, tak bol som po tretí balík. A ideme si ho zase rozbaviť, že čo v ňom všetko je. Popravde ani sám úplne neviem, že čo som si tam už všetko ja objednal. Pretože toto som si všetko objednával už ja sám. Aha, lebo už viem, čo to je za balík. A máme tu, už tu vidím mamby. Mamba. Petardy mamba, ďalšie petardy. Také som už slušne vybavil v tom prvom balíku. Vidíte, petardy mamba. Každá by mala mať 18 gramov, keď dobre hovorím. Hej, 72 gramov je dokopy, čiže jedna petarda má 18 gramov, je to niečo také ako tie Shock Bulldogy. Dobre, dáme si to tu na bok. Ďalej tu mám, pozrite sa, dve balenia petard Red Baron. Ďalšie dve balenia Red Baron, vyzerá to takto, majú 30 gramov. Vidíte, tu je napísané next 120 na 4 kusy, čiže jedna má 30, takže máme tu takéto ďalšie dve balenia Red Baronov. Ďalej tu mám len výplň, to je nič blúd. Ale pozrite sa, máme tu ďalšie dve balenia petard Monster, čo je ako minuloročné retorno 100. Je to asi to isté, len výrobca zmenil názov a tiež si môžeme všimnúť, že je tam proste ten oveľa kvalitnejší, no ja vám to rovno idem ukázať. Majú takýto kvalitný knot, minuloročné mali fakt zlý knot a tieto už majú konečne niečo také, sa to podobá, ako majú tie kobry. Vidíte to zo spodku, je to znovu takto zavreté. Ale som veľmi rád, že majú konečne tie petardy oveľa kvalitnejší knot. Nek píšu až 100 gramov, neviem, že kde, nie tu asi, tu. Ale neviem, aká realita, niekto vravil, že je tam len 70. Možno, že si jednu môžeme rozbaliť potom niekedy. Ešte sa pozrieme na tieto Red Barony, že aký majú knot. A hej, vidíte, majú tiež taký ten kvalitný, hrubý knot. Čo sa bude oveľa lepšie zapalovať a hlavne bude tam oveľa menšia miera zlyhaní. Už keď sme tu tak pozriem, rozbalím aj tie mamby, že aký majú aj tieto knot. A tu je spodok plastový. Vidíte, je tam znovu ten kvalitný hrubý knot. No takže pozrite sa, toto je ďalší balíček. A ešte tu mám pre vás posledný štvrtý balíček. No ešte by som zabudol, ešte si rozbalíme toto. Toto je ešte balíček, ktorý mi došiel znovu od Pyrowebu. Takže uvidíme, čo v tom je. Toto je od Pyrowebu, tá F4 nebola od Pyrowebu. Tú F4 všetku som mal z Nemecka. No ale ideme si rozbaliť, čo nám toto ešte poslal Pyroweb.
alebo pre vás Čechov je to piroking.cz. No pozrite, mám to rozbalené, uvidíme čo tam je. Nejaké tie plasty, ale ochranné okuláre na pyrotechniku. Mám ich tu hneď viac, keď budeme chodiť odpaľovať viacerí, aby si mal každý kto dať na seba okuliare. Takže 4 takéto ochranné okuliare, jedné vám rovno idem ukázať. Pozrite sa, vyzerá to oveľa lepšie ako ja som mal tie provizorné všelijaké lyžiarske. A toto sú už ozaj proti tým úlomkom a je ten plast dosť hrubý, keď si všimnete. Takže toto ma ochráni pred všeličím tými rôznymi úlomkami. No pozrite sa, teraz vidíte mňa a takto, no dosť dobre to vyzerá. Budem vyzerať s tými ochrannými okuliarmi, takže toto je ďalšie bezpečnostné opatrenie, ktoré budem mať. Vidíte, takto mám 4 okuliare pre každého jeden kus, čiže je to určite lepšie, keby sme to mali robiť bez tých okuliarov, nie? Že niečo vybuchne a nám trafí oči a takto budeme mať tie silné okuliare. Čiže ďakujem Pyrowebu, že aj takto bezpečnostnými prvkami zasponzorovali. Pozrite sa, veľmi dobre som si všimol, že aj z boku sú ešte takéto ochranné plastiky, že nie je to čisto len na ten predok, ale aj z bokov ešte sú všelijaké tie ochranné, tu vidno, že proste ten plast je také ochranné rozšírenie, takže výborné. Pozrite sa, ešte som si dokonca všimol, že sa to dá aj nastavovať. Menšie, väčšie. Sú tie okuliare aj nastaviteľné, takže veľmi dobré na to, že stoja euro 20. Viete si ich na Pyrowebe tiež kúpiť, takže keď radi odpalujete pyrotechniku... No, už sa asi kokcem. Sa trošku... Čo? Dobre, kúpte si okuliare tiež, keď odpalujete a robíte všelijaké somariny s petardami, určite si kúpte ochranné okuliare. Za to euro 20 to fakt stojí. Ešte mi takto trasú ruky, ty kokos. No dobre, takže sme pri poslednom štvrtom balíku. Uvidíte, všetko je pri tomto poslednom balíku, čo tu všetko bude. Čo tu nájdeme, ideme to znovu s maslom rozbaliť. No, pozrite sa. Čo to tu máme? Ohoho, a ja už to vidím, pozrite sa na to. Fóliu si dáme preč, to nám netreba. Pozrite sa, krása. Začneme s tým, toto sú nové Dumbum 5G. Vidíte, ako mierne zmenili vzhľad od minuloročných a vidím, že je tam asi už aj kvalitnejšia zápalnica. Mali by mať 100 gramov rovných, lebo tieto nemajú svetelný efekt. Hej, vidíte, tu je to 100 gramov na balenie, čiže 5 gramov má krásne každá jedna. Hodíme si to dozadu. Ďalej tu máme Dumbum 50. Ja som veľmi zvedavý, či to je už tá nová pekná výroba s kvalitným knútom, čo som videl na... Áno, je to to. Pozrite sa, tieto sú už... No ale ja to vidím. To sú dve rôzne knúty, pozrite sa. Tento knút je mierne iný od tohto. No pozrieme sa na to. Ale už majú to nové logo. No vlastne tu... No vyzerajú tie trošku ináč ako minuloročné a majú plastovú zátku na spodku. Vidíte, ale vyzerajú o dosť krajšie ako tie, čo tam boli pred rokmi, ale pozrite sa. Mne sa zdá, že tá zápalnica je mierne iná. Myslíte, trošku je tenšia tá napravo. Ale a určite to je oveľa lepšie ako tie, čo boli minuloročné. Táto vyzerá oveľa, ale že oveľa kvalitnejšie oproti tej, čo bola minulý rok. Pozrite sa, takéto zápalnice tam boli pred minulý a predminulý rok a to bolo dačo dosť nekvalitné. Takže na tieto sa veľmi teším, lebo vyzerá to, že to je fakt oveľa lepšie. Každá má 50 gramov, to vám snáď ani nemusím hovoriť. 159 decibelov na vzdialenosť 15 metrov. Dobre, Dumbum čata si dáme tam dozadu a ďalej tu máme 30-ky. 30-ky som nikdy nemal. Je to dosť taká bežná Dumbumka, no bežná jak bežná, ale nikdy som túto F4 nemal. 142 decibelov na 15 metrov, vidíte, tuto máte napísané. Ideme sa pozrieť, že či sú už nové s kvalitným knútom, alebo ešte nejaká staršia výroba. No, vidím tu, že knút nie je úplne zlý, ale je menej kvalitný, ako na tej 50-ke a sú to už tie nové 30-ky, vidíte, že majú to sivé logo. Inak to vyzerá dosť dobre, znovu je na spodku plastová zátka, neviem, či to mobil zaostrí, ale sú to tie nové. Všetky sú nové a je ten knút kvalitný. Oproti tým, čo boli minuloročne, tak je ten knút oveľa, oveľa kvalitnejší a to cením. Ale uvidíme, že som veľmi zvedavý, aký knút majú Viper 12, pretože tie mali tiež minulý rok dosť nekvalitný knút. Tu by mal byť znovu, hej, vidíte, znovu je ten dosť kvalitný hrubý knút, ktorý určite bude mať menšiu mieru zlyhaní. Nebám ich tiež rozbalovať. Vyzerajú iste takisto ako tie prvé, majú 120 gramov na balenie, takže na 4 kusy to je 30 gramov, ako to máte tu. No pozrite sa, Viper 12. Ideme sa na jednu hneď pozrieť na jedno balenie a majú, majú krásny, kvalitný knot, hrubší oproti tým minuloročným. Logo nezmenilo, logo je také isté, co spodku je toto, ale pozrite sa, ten knot aktualizovali. Je oveľa hrubší a kvalitnejší oproti tomu, ako bol minulý rok. Vidíte, jedna aj druhá má už tento kvalitný, krásny knot. Inak vyzerajú dosť pekne, vidíte, akú majú hrúbku. A druhé balenie, to isté.
krásny hrubý knot. Vidno, že je úplne kvalitnejší oproti tomu, čo bol minulé roky. Ani som vám to nepovedal, ale Viper 12 má 60 gramov neck. V balení sú dve, čiže 120 gramov na balenie. Je to dvakrát silnejšie ako Doom Boom 30. Alebo o 20% silnejšie ako Doom Boom 50. Takže vidíte, toto je všetko z tohto posledného štvrtého balíčka. Maslo, čo na to hovoríš? Čo hovoríš na nové Doom Boomky? Ideme si to všetko dať na kopu a uvidíte dokopy, čo všetko z tej F4-ky teda mám. Podľa mňa je toho dosť. Ešte by som vám chcel predstaviť aj v tomto videu takto môj pyrotechnický merch, takže vidíte, takto vyzerá pekne spredu. Je tu takáto nádherná grafika, ako ja odpalujem všeličo možné. Tu mám takto ešte aj kobry a takto to krásne vyzerá zo zadu. Vidíte, je tam taký krásny trojuholník, nebezpečenstvo výbuchu a je tam SK Adventures. Podľa mňa to vyzerá veľmi pekne, takže môžete objednávať. Tu máte ešte takto detail, že ako to vyzerá spredu. Sú to krásne sité farby. Na e-shope máte všetky veľkosti od SK po XXL, takže je to pre každého. A tu máte ešte nejaký ten detail zo zadu. Podľa mňa to vyzerá fakt strašne pekne, čo na to hovoríte? No, uvidíte, že čo všetko budeme tento rok odpaľovať. Veľmi sa na to teším, bude to veľmi zaujímavé. A takto vyzerá na mňa ešte to tričko. Je to taká istá grafika ako na mikine, len je to na tričku. Podľa mňa to vyzerá fakt hrozne pekne a tričko je kvalitné, je to 100% bavlna a tiež tam máte všetky veľkosti od SK po XXL. No dobre teda, nebudem už obkecavať a ideme sa teraz pozrieť na všetku tú výbavu pokope, ktorá mi v tých 4 krabiciach došla. A ešte aby som nezabudol na výber, máte k novému pyromerču aj takéto krásne nové pyrotechnické nálepky. Je to takýto text, vlastne toto hlavné logo a ešte toto logo zo zadu z mikiny. Podľa mňa všetky tri nálepky vyzerajú veľmi pekne a sú z plastovej fólie. Čiže vydržia všetky poveternostné podmienky, včetne vody, vetra, dažďa a tak ďalej. Pozrite sa, vyzerajú hrozne pekne. Tu mám ešte nejaké tie staré vojenské. Vidíte na porovnanie, takto to vyzerá. Je to veľké, 12 cm na šírku majú tieto nálepky, čiže sú dosť veľké, pozrite sa oproti mojej ruke. Takže všetok tento môj nový merch nájdete na stránke adventures.sk. Nájdete tam tie nové pyrotechnické mikiny, trička, kľúčenky aj nálepky. Odkaz na môj e-shop máte v popise. A pozor, lebo sa to teraz pred Vianocami rýchlo míňa, tak aby si tú svoju mikinu alebo tričko stihol kúpiť. No dobre, ale ideme si toto všetko už teraz dať dokopy, tú F4-ku, uvidíte, čo z toho teda vznikne. No dobre, pozrite sa na to, toto je moja všetká výbava F4 na túto sezónu. Je to, toto tu čo vidíte, je prosím pekne výbava za 500 eur. Pretože tie F4-ky viete ako sú veľmi drahé a už len tieto dve kobry, vlastne je to jedno balenie kobier, to sú dve kusy, stoja 35 eur. Jedna vec čo ma mrzí, že tu nie sú nové Doom Boom 170-ky. Mám tu Doom Boom 50-ky, Doom Boom 30-ky, ale nové 170-ky nemal žiadny z mojich dodavateľov skladom, takže bohužiaľ tie túto sezónu nebudú. Ale vidíte, čo všetko tu teda máme. Teším sa na to, pretože väčšinu z týchto vecí som nikdy nemal, buď výrobca zmenil obal, alebo som nikdy ten produkt nemal. Pri tom Monstri len výrobca podľa mňa zmenil obal, ale aj veľa tých petard má nový knut, takže teším sa aj na to, som zvedavý, že ako to bude pri tých nových knutoch sa zapalovať, či to bude fakt lepšie, či nebudú zlyhávať. Všetky petardy, čo tu sú, majú kvalitný knút, takže podľa mňa ani jedna nám nezlyhá. Idem sa ešte pozrieť na tie boss petardy. Táto má dokonca len 2 gramy, ako som vám už povedal vtedy. Čudujem sa, že je to kategória F4, keď má len 2 gramy, lebo toto je na 8 gramov je na celé balenie. Ideme sa pozrieť, aké majú tieto knúty, bo tie sme si ani nepozreli. No dobre, pozrime sa na to. Nie je to až také strašné. Je to celkom pohodičké. Knút je tiež celkom hrubý, čiže není úplne nekvalitný. Zo spodku. Aha, no už vidíme, že to má 2 gramy zadka, asi niekde tu. Tu môže byť, potáde zadka, tu sú tie 2 gramy a tu je horná sádra, no. Takže petára je reálne asi odtade to potade to. Takže vidíte, no ale som veľmi zvedavý, že ako budú búchať, bo vyzerá kvalitne silná je a musí byť pre nejaký ten dôvod v tej F4, takže veľmi som zvedavý na tohto bossa. Rozmýšľam, že čo by som vám ešte ukázal, asi som vám už všetko poukazoval, aj tie, no neviem, čo sme si ešte nepozreli. Tie mamby mám 3, pozrieme sa aké majú knoty, ale vlastne som vám to už ukazoval, majú tiež dobré knoty. Sú kvalitné, tam to vidno. Všetko má pekné knoty. Nemôžem sa na nič stiažovať, že by teraz som bol si typol, že to zlyhá. Ciciak, masliak, maslo, masielko, je to kocúra, je to britka. Už som vám to tuším hovoril, ale veľa z vás sa ma to na to minule pýtalo. Takže neviem čo s tým. To je asi všetko z tohto videa a ja to idem sprátať. Pozrite sa, jemu zapáčia kobry. Čo chceš ísť už odpaľovať? Nie, on pekne bude doma. Tu budem odpaľovať sa snažiť na miestach na to, no nie úplne určených, ale mimo civilizáciu, na nejakých tých betonových plochách, kde to fakt nikomu nebude vadiť, ani po stránke hlučnosti, ani po žiadnej inej stránke. Takže vidíte, koľko tu toho teda je tu toho fakt hrozne veľa.
Ešte som vám neukázal v tomto videu tieto nové kľúčenky pyrotechnické. Je tam Ready to Explosion a z druhej strany je tam SK Adventures. Vidíte, vyzerá veľmi pekne v tom oranžovom štýle. A každý pyrotechnik, ktorý rád odpaluje petardy, by toto na kľúčoch mal mať. Ciciak. Nie, že mi tam dačo zapáliš. No pozrite sa, ako som vám to všetko nastakoval. Na toto ste klikli, toto bola miniatúra a vyzerá to hrozne pekne s tými kľúčenkami. SK Adventures alebo Ready to Explosion. A pozrite sa, čo všetko tu teda je. Je to extrém, koľko tu toho je. Ci kokso. Mamba, Dumbumi, Bulldogi, Kobry, Retorna, Delové rány, Red Baroni, všetko možné tu je. Ci kokso, paráda. To bude tento rok nádielka, jak sa patrí. Fakt. Riadna nádielka F4. Oproti minuloročnej je toto, ty kokso, 20-krát lepšie. Neviem, čo k tomu ešte mám povedať, takže to je všetko. Tak, čaute. Vidíme sa pri odpale. I'm not